Šťastný nový rok, počuješ ma? Všetko, čo sme zažili minulý rok, bomba, paráda, šupa. Nakedy to vyšlo, nakedy nie. Ja vám poviem, nový rok 2015, čo je. Musí byť nabuchaná informáciami pre vaše hlavy, bo dutiny ste. Nie, že vysoké školy a všetko tu budú len doktore, bo u našej rodine všetko doktore. My máme u rodine doktoroch, profesoroch, inžimiroch na školoch, dekanoch, aj klebana máme. No, o to vám blahoželám, že by ste v živote všetko mali. Lebo tu kabel, tam kabel. Chápeš ma? To všetko naša partia. Nie, že budeš posilovni 16 hodín a potom budeš rozprávať 2 na 3 v krčme. Radšej daj 16 hodín v krčme a potom 2 na 3 rozprávať posilovni. No, ja by som ťa chcel vidieť, more, ty, kulturista. Tak ti poviem. Netreba sa bať o vedomostiach. Keby ste sa trošku lepšie učili, všetci by ste mali také zlaté reťazky, veľmi drahé tenisky, plnokerky na tvári, na krku, na brate. Ibaže by ide. Šťastný nový rok, nikto nie šampanské a nie toto detské, čo sme pili minulý rok, bo potom tak to aj vyzeralo. Pili sme dať 15 detské šampanské a nič nebavilo, len tak sme sedeli, tá čo je? A Oblina hovorí, ja však som zabudla to detské šampanské, som kúpila, lebo lacnejšie bolo. Hovorím, mala si chodiť do školy. Taná, ty, nevedomku. A všetkým želám, čo pijú veľa, že by neboli chlastafariáni, taná. Peťo, ty čo tu robíš, však dole sú všetci a bavia sa. Však píšem si novoročné bezazanie. Ježiš, ty si ožrali. To čo si tu vypil, ne? Tri vodky? Ne, však detské šampanské som mal zvochu, ne? Vidím, nepijem, gážo. Ty si akurát brzdím. No nič, počúvaj, ale však ohnostroj ide, kde si furt? Ja moc však nečo chcem napísať neným kokotom na Facebooku, ne? No, ukáž aj to sem, lebo však ty to budeš písať hodinu. Čo tam mám napísať? No, nejaké niečo im popraj, ne? Že... No, šťastné a veselé. Ne, šťastné, to už bož. Zjemnutý, prečo ťa napadne napíš? No, soj gáde 2015. Však nechal to PF, ne? Jaj, post felicite? Ne, to tam nepíš. A teda? Peťov film. Peťov film. Presne tak, Jaču. Luka filmis. No dobre, dobre, poď už teraz na ten balkón, Moloch odpaluje ohnostroj. Pašecky sa ako ceníš? Cením, cením, poď, poď. To musíš ceniť, brachu. No, poď, poď, poď. A počkaj, a ty si akože mi pripravil ohnostroj, no fakt. Hej, hej, prekvapko. Však ty si ho platil, ale áno, ho pripravil. Ty si nechý zlány, ja ťa mám rád, manažer. Podám som ti to už niekedy, že ťa mám rád. Á, párkrát áno. Ty ho jebávaj, že kdy som ti to nepovedal, že si kokot. Nemám ťa rád, kdyby som ti to povedal. Kúkaj sa teraz ty tu! 6, 5, 4, 3, 2, 1, BAM! Jaj, to sú svetla! Veľké silné svetliska! Kúkaj sa, jak strieľajú! A vám želáme dobré veci v novom roku! Veľa toho a žiadnu koku! Aby ťa pálil stále palec na mobile! Ahoj!